Na prvý pohľad by ste o ňom nepovedali, že je vyznávačom bojových umení. Talentovaný mladík Jan Polakovič je však jedným z najlepších thajských boxerov nielen na Slovensku. Potvrdil to aj ziskom titulu európskeho šampióna v Muay Thai. Má 22 rokov a meria 192 cm. Na prvý pohľad by ste ho poslali pod basketbalové koše. On však ničí svojich súperov v ringu v zápasoch thajského boxu. A račianskému rodákovi Jánovi Polakovičovi to ide skvele. Počas predminulého víkendu sa stal dokonca amatérským majstrom Európy v bojovom umení Muay Thai. Bol to profesionálny turnaj Hanuman Cup, vlastne, ktorý organizuje bratislavský klub Hanuman. Vlastne udialo sa tam to, že vlastne boxuje sa liga, ktorá trvá rok. Je to vlastne európska amatérska liga v thajskom boxe. Boxuje sa celý rok. Je vlastne 8 ligových kôl. Na konci, keď skončí všetky 8 kôl, tak prví dvaja vo váhovej kategórii s najväčším počtom bodov sa vlastne pobijú na takomto nejakom gala večeri o vlastne opasok európskeho amatérskeho majstra. A to sa vlastne teraz udialo. Čo to znamená vo vašej kariére získať takéto ocenenie, vyhrať takéto ocenenie? Tak určite je pre mňa veľký úspech, keďže vlastne za tým som si išiel, vlastne dosiahol som to, kvôli čomu som makal. A je to pre mňa určite veľký úspech, ale dúfam, že to neostane vlastne len pri tomto jednom úspechu. Vy ste hovorili, že amatérsky šampionát, plánujete možno časom prestup do profi ringu? Tak určite týmto vlastne, že som vyhral tie amatérske majstrovstvá, tak automaticky sa stávam profesionálnym bojovníkom. A teda už budem nastupovať v zápasoch profesionálov a určite v blízkej dobe bude takýto titul aj profesionálny. Thajský box získá popularitu najmä v posledných 5 rokoch. Vzniklo niekoľko klubov, koná sa viacero podujatí, na ktorých si merajú sily nielen bojovníci zo Slovenska. Čím však oslovil mladého Račana? Ja som skúšal aj karate, skúšal som šeličo, ale thajský box ma určite oslovil svojou tvrdosťou a aj takým agresívnym štýlom. Proste poriadny tvrdý kontakt. To mám rád. Diváka bolí celé telo už len pri pozeraní sa na neľutostný súboj dvoch bojovníkov, ktorí si nič nedarujú. V súbojoch je dovolené takmer všetko. Neraz sa objaví i krv a mnohí z nás by sa už po jednom zásahu zmietali v bolestiach. Ako ju zvládajú boxery? Tá bolesť, tam nastupuje strašne vysoký adrenalín. Stalo sa mi už aj v zápase, že mi zlomili nos alebo také niečo, ale to sa tam vôbec neregistruje. Vy to cítite potom tú hodinu po zápase, vás začne všetko boleť, nemôžete chodiť, ale v tom momente vám to je úplne jedno. Kde to boli najviac? Tak najviac sú asi tie nohy, najviac zraniteľné, pokiaľ sa okopávate, natrafáte do kolien a potom je píšťalami, tak určite to potom boli veľmi, ale ináč možno také zlomí, niekedy je nos, alebo, ale ja neviem, nepocítim nejakú strašnú bolesť na tom thajskom boxe. Až po zápase, keď tak asi myslím, že je to v norme. Otec Jana Polakoviča je známy račiansky maliar. Zdalo by sa, že umelecké múzy na ďalšie pokolenie nepreniesol, ale opak môže byť pravdou. To sa asi skôr na tú sestru prenieslo, sa to tak rozdelilo. Otec v mladom veku taktiež boxoval, robil aj kickbox. Neskôr sa dostal teda k tomuto umeniu, ale v génoch, teda si myslím, že mám určite to srdce bojovníka aj od neho. On ma k tomu viedol a vlastne myslím si, že aj z neho vlastne od neho mám to v sebe. V plánoch do budúcna má talentovaný boxer jasno. Príprava a turnaje už medzi profesionálmi. Je viac profesionálnych líg, vlastne, ktoré sa teraz boxujú, vlastne jedna napríklad Youngblood, alebo potom máme Empress Ligu, čo je vlastne v K1, niečo podobné thajskému boxu. Tam je tiež o profesionálny majster v thajskom boxe, takže žijú v K1, takže určite je veľa možností. A dá sa, pokiaľ je človek dobrý, dá sa ísť aj do zahraničia a veľa turnajov svetových je v zahraničí, kde štartujú slovenskí borci, takže určite sa budem snažiť dostať čo najďalej. Popri tréningoch ho však zamestnáva aj škola. Na vysokej škole študuje malé a stredné podnikanie, ale priority má inde ako v prednáškovej miestnosti. Tá škola sa musí spraviť, to je určite, ale že by som nejak strašne sa kvôli tomu obmedzoval, tak to tiež určite nie. Každý človek má vo svojej profesii ciele a méty, ktoré by chcel dosiahnuť. Račiansky bojovník sníva o úspechu v domovine thajského boxu. Úplne najlepšie pre mňa by bolo vyhrať majstra sveta v Thajsku, kde sú to vlastne najváženejšia asociácia, vlastne najváženejší titul v thajskom boxe sa dosiahnuť. Vlani mu tréningový pobyt v Thajsku nevyšiel. Tento rok je však už isté, že do Mekky thajského boxu odcestuje a 2 mesiace tam bude zlepšovať a cibriť techniku. S cieľom vrátiť sa silnejší a lepší.